Na meranie použijeme elektrický obvod, zdroj napätia jednosmerného prúdu, senzor elektrického prúdu ampermeter, senzor napätia voltmeter od firmy Vernier, ktoré pripojíme na Minilab Quest. Zostavíme si elektrický obvod využitím experimentálnej súpravy elektrina od firmy NTL. Obvod bude pozostávať zo zdroja, zo spínača, z rezistora. Do obvodu pripojíme sériovo ampermeter, využijeme na to kocku s prerušeným vodičom. Na oba konce rezistora pripojíme paralelne voltmeter. Ampermeter a voltmeter pripojíme na Minilab Quest. Ampermeter pripojíme na kanálový vstup Channel 1 a voltmeter pripojíme na kanálový vstup Channel 2. Prvé meranie prevedieme s rezistormi 100 ohmov, na druhé meranie použijeme rezistor s hodnotou 500 ohmov a na tretie meranie využijeme žiarovku. Ako zdroj napätia jednosmerného prúdu použijeme univerzálny zdroj od firmy NTL. Na zdroji budeme meniť hodnotu jednosmerného prúdu Direct Current ovládačom označeným DC. Červenou farbou je označený chladný pól zdroja a čiernou záporný pól. Za pomoci vodičov pripojíme zdroj k obvodu. Spustíme meranie. Zobrazí sa nám časová závislosť merania elektrického prúdu a napätia. Na začiatku si nastavíme tabuľku. Ideme merať závislosť napätia od prúdu na rezistore. Prúd v danom obvode budeme meniť zmenou napätia zdroja. Klikneme na zber dát a časovú závislosť si zmeníme na udalosť so vstupom. Tu si napíšeme napätie zdroja skrátenie u zdroja a jednotka volt. Ako vidíte, sa nám zmenil prvý stĺpec času na napätie zdroja. Toto napätie budeme zvyšovať a budeme sledovať, ako sa na rezistore prechádzajúcim elektrickým prúdom bude meniť elektrické napätie. Vidíme, že máme tabuľku, ktorá je závislosť elektrického prúdu od napätia zdroja a elektronapätia od napätia zdroja. My budeme potrebovať závislosť napätia od elektrického prúdu. Klikneme na napätie zdroja, vybereme elektrický prúd. Tento graf máme teraz pripravený na meranie závislosti napätia od elektrického prúdu. Ukazovateľ elektrického prúdu a napätia nám neukazujú nulové hodnoty, preto na začiatku merania si ich vynulujeme. V strede nájdete tlačítko Nastaviť nulový bod. Klikneme naň. Počítač ponúkne, či chceme oba senzory vynulovať, potvrdíme. Po 5 sekundách sa nám senzory nastavia na nulové hodnoty. Ako prvé si zmeriame rezistor s rezistanciou 100 ohmov. Zapneme zdroj napätia, potom zapneme elektrický obvod. Napätie na zdroji budeme zvyšovať po 0,5 V
v intervale od 0,5 po 6 V. Zvýšime zdroj napätia na 0,5 V. Spustíme zber dát a zatlačíme tlačítko Uchovaj. Napíšeme do okna 0,5 V, čo sme nastavili na zdroji a potvrdíme. Budeme pokračovať, zvýšime napätie na 1 V. Zatlačíme Uchovaj a zapíšeme hodnotu ukazovateľa zdroja. Potom zvýšime napätie na 0,5 V. Opäť Uchovaj, zapíšeme 0,5 V a potvrdíme. Vidíme, že na grafe sa nám zobrazujú hodnoty veľmi v malom, preto klikneme na tabuľku, veľké písmeno A. Teraz všetky body máme pospájané, takže klikneme na možnosti grafu a spájanie bodov zaškrtneme a spájanie bodov odškrtneme a symboly zaškrtneme. To isté urobíme aj na dolnom grafe, označíme si ho, možnosti grafu, spájanie bodov odškrtneme a symboly zaškrtneme. Teraz budeme vidieť aktuálne, ako meriame a môžeme pristúpiť k zvyšovaniu napätia. Zvýšime napätie na 2 V, zatlačíme Uchovaj a zapíšeme hodnotu z displeja. Takto pokračujeme po 0,5 V, čiže nastavíme na 2,5 V. Zapíšeme, potvrdíme na 3 V. Opäť zatlačíme Uchovaj a potvrdíme. Teraz na 3,5. Uchovaj, zapíšeme, potvrdíme. Na 4 V. Potvrdíme na 4,5 V. Na 5. A posledné meranie na 5,5 V. Potvrdíme. 6 V už nebudeme zobrazovať, lebo rozsah senzora napätia je 6 V, takže už by nemusel správne merať hodnotu. Teraz zastavíme meranie a uložíme namerané dáta, aby sme ich nestratili, takže súbor uložiť ako. Uložíme si meranie pod názvom ppm, voltamperová charakteristika rezistora. A potvrdíme. Uložiť. Nakoniec rozopneme elektrický obvod a stiahneme napätie zdroja na 0 V. Zdroj zatiaľ nevypíname, budeme ďalej merať. Ohmov zákon je základný princíp elektrického vedenia v rezistoroch. Tento zákon prvýkrát sformuloval George Simon Ohm a hovorí medzi napätím na rezistorovom vedení a prechádzajúcim elektrickým prúdom. Matematicky ho vyjadril ako napätie
U rovné R krát I, kde U je elektrické napätie na koncoch odporového vodiča, I je elektrický prúd, ktorý prechádza odporovým vodičom a R rezistancia je elektrický odpor, čo vystupuje v úlohe konštanty úmernosti. Ohmov zákon platí pre ideálne rezistory, ktoré majú konštantný odpor pri rôznych napätiach a prúdoch. Pre niektoré materiály sa môže odpor meniť s teplotou a s napätím, čo vedie k odlišným správaniam od ideálnych rezistorov. Použité rezistory 100 ohmov a 500 ohmov v našom pokuse budeme považovať za ideálne. V tom prípade, ak platí priama úmera, tak matematicky ju vieme napísať ako y sa rovná a krát x, ale keďže pri meraniach môže dôjsť k nejakým odchýlkam a daná závislosť nemusí prechádzať nulou, tak použijeme na analýzu lineárnu funkciu v smernicovom tvare a budeme sa snažiť, aby parameter b bol nulový. A ak sa nám to podarí, tak naše meranie môžeme považovať za relatívne správne. A pre smernicu priamky M, ktorá bude totožná s rezistanciou, vieme ju určiť ako zmena napätia deleno zmena prúdu, kde zmena napätia je medzi napätím koncovým a začiatočným a prúdu medzi koncovým a začiatočnou hodnotou prúdu. Keďže pri nulovom napätí by nemal prechádzať žiadny prúd, tak môžeme využiť na výpočet rezistancie namerané hodnoty napätia U konečné a I konečné, ktoré sme previedli. Ohmov zákon hovorí, že napätie je priamerné prúdu. Konštanta úmernosti je rezistivita. Na nulnom grafe vidíme túto závislosť a keďže sa jedná o priamu úmeru, tak táto závislosť by mala prechádzať bodom 0. Zistíme to preložením priamky cez namerané hodnoty. Klikneme na graf a na ikonku preloženie priamkou. Vernier preložil priamku najvhodnejšiu a našiel nameranú závislosť. Napätie U sa rovná M krát I krát B. Smernica priamky je totožná s rezistanciou a táto hodnota hovorí, že hodnota elektrického odporu je 98,23 V. Parameter B ukazuje, že neprechádza to celkom nulou, ale sme veľmi blízko, čiže hodnota je 0,01275 V. Ďalej pristúpime k určeniu rezistancie z nameraných hodnot a vložíme Ohmov zákon do tabuľky R sa rovná U lomeno I. Zmenšíme si grafy a natiahneme si tabuľku. Výpočet hodnoty rezistancie prenecháme na LogerPro, takže klikneme na Dáta a nový vypočítaný stĺpec. Dáta, nový vypočítaný stĺpec. Ako názov si dáme rezistancia, skrátenie veľkým písmenom R a jednotku ohm. Vybereme si z gréckeho písmena veľké grécke písmeno omega. Na výraz použijeme napätie lomeno prúd. Máme tu ale dve napätia, napätia zdroja a napätie. To napätie zdroja nebudeme zadávať, budeme zadávať napätie, ktoré sme namerali na danom rezistore a predelíme ho elektrickým prúdom, ktorý rezistorom prechádza. Potvrdíme, hotovo. Vidíme, že sa nám v tabuľke zobrazili hodnoty rezistancie od 94 až potom do 98 ohmov. Zobrazíme si tieto hodnoty do tabuľky, klikneme do grafu, klikneme na horný graf na elektrický prúd a vybereme si rezistanciu. Vidíme, že tieto hodnoty
sú relatívne konštantné. Ten prvý bod nám trošku odskočil. Vieme si to vyhodnotiť v ponuke analýza, štatistika, sa nám zobrazia namerané hodnoty, priemer, minimálna hodnota a tak ďalej. Aj odchýlka. Priemer nám vyšiel 98,5, ktorý je veľmi blízky k hodnote, ktorý nám ukazuje smernica grafu 98,23. Možno by to bolo ešte presnejšie, keby sme ten krajný bod zmerania vynechali. Ďalej si preskúmame, ako sa zmení závislosť ak použijeme rezistor s inou rezistanciou. Aby sme vedeli rozlíšiť namerané dáta, tak si súbor dát pomenujeme. Pribehnem na priebeh. Posledný priebeh klikneme dvakrát a možnosť zostavy dát pomenujeme R rovná sa 100 ohmov. A potvrdíme OK. Ako druhé zmeriame rezistor s rezistanciou 500 ohmov. Skontrolujeme, či senzory ukazujú nulové hodnoty a ak nie, tak ich vynulujeme. Vymeníme 100 ohmový rezistor v obvode za 500 ohmový. Zapneme elektrický obvod a napätie zdroja zvýšime na hodnotu 0,5 V. Predchádzajúcu sadu dát si uchováme ako v tabuľke, tak aj v grafoch. Po kliknutí na spustiť zber dát sa nám zobrazia možnosti, ktoré môžeme urobiť. My použijeme hneď prvú možnosť uložiť posledný priebeh a nepoužijeme ani zmazať, ani koniec. Takže po zatlačení sa nám zobrazí nová tabuľka s prázdnymi hodnotami a môžeme uchovať naše napätie a elektrický prúd. Čiže zapneme napätie zdroja 0,5 a potvrdíme. Takýmto postupom budeme pokračovať. Vidíme, že v tabuľke sa nám zobrazili namerané, vypočítané hodnoty. Takisto aj v grafoch. Tak zvýšime napätie na 1 V, uchovaj a napíšeme napätie z displeja. Rovnakým spôsobom budeme ďalej pokračovať ako v predošlom meraní, čiže po 0,5 V zvýšime na 1,5, na 2, uchovaj, zapíšeme z displeja zdroja, ďalej 2,5, zvýšime na 3, uchovaj, zapíšeme, potvrdíme, na 3,5, na 4, potom na 4,5, na 5, a ukončíme to s napätím 5,5. Zase nepoužijeme 6 V kvôli tomu, že rozsah nášho senzora napätia je 6 V a už by nemusel správne hodnoty ukazovať. Teraz namerané dáta si uložíme, čiže zastavíme meranie
a súbor uložiť. Ako si uložíme meranie? Môžeme si ho teraz premenovať tak, že koncovku premenujeme na 500 uložiť. Vidíme, že sa nám zobrazili hodnoty v ďalšej sade. Túto sadu si premenujeme teraz na R rovná sa 500, čiže klikneme dvakrát na posledný priebeh, napíšeme a potvrdíme. Vidíme, že grafy sa nám zobrazili, ale nepreložili sme cez tú priamku, takže klikneme na graf a prídeme na ikonku preložiť priamkou. Ona nám ponúkne, ktorú chceme, my si vyberieme 500 a preložíme. Rovnako aj v hornom grafe vidíme, že sa nám zobrazili hodnoty, ale není tam štatistika. Tie vhodné, ktoré sú vpravo, si označíme a analýza štatistika si vybereme štatistické spracovanie dát. Teraz máme všetky hodnoty spracované. Vidíme, že horná 484 je veľmi podobná dolnému 504. Nakoniec premeriame žiarovku, stiahneme napätie zdroja a rozopneme spínačom obvod. Nahradíme rezistor wolframovou žiarovkou, zapneme obvod a zvýšením napätia zistíme, či žiarovka svieti pomaly, aby sa žiarovka neprepálila. Kontrolujeme, či senzory ukazujú nulové hodnoty, ak nie, tak ich vynulujeme. Zapneme obvod a napätie zdroja zvýšime na 0,5 V. Spustíme zber dát tlačítkom spustiť zber a zase sa nám objaví okienko, kde uložíme posledný priebeh. Všetky namerané dáta sa nám v tabuľke posunú doprava a na ľavej strane sa nám ukáže tabuľka s prázdnymi okienkami. Natlačíme tlačítko uchovaj a zapíšeme napätie z displeja zdroja. Budeme pokračovať ako v prvej a v druhej úlohe, čiže budeme zvyšovať napätie o 0,5 V. Zvýšime napätie na 1 V. Stlačíme tlačidlo uchovaj a zapíšeme hodnotu z zdroja napätia. Zase do tabuľky sa nám uložili tieto hodnoty. Zvýšime napätie na 1,5 V. Zaznamenáme a potvrdíme. Potom budeme pokračovať 2 V, 2,5, 3 a tak ďalej až po 5,5 V. Takže zvýšime napätie na 2,5. Uchovaj, zápis a potvrdenie. OK, potom zvýšime napätie na 3 V. Na 3,5 V. Na 4 V. Stlačíme tlačidlo uchovaj, zapíšeme 4,0 a potvrdíme. A ďalej na 4,5 a na 5 V. No a posledný záznam bude 5,5 V. Opäť nepôjdeme vyššie, aby sme neprekonali rozsah senzora napätia.
Po ukončení dané meranie zastavíme a opäť uložíme, aby sme neprišli o namerané dáta. Súbor uložiť ako. Opäť zmeníme koncovú 500 číslo 500 ohmov na Ž ako žiarovka a dané meranie uložíme. Keď sa pozrieme na horný graf, tak rezistancia na tom hornom grafe narastá. To znamená, že počas zvyšovania napätia sa odpor zväčšoval, čo vyplýva, že ten spodný graf není priama úmera, ale vyzerá ako kvadratická a smernica v každom bode kvadratickej bude mať iný smer. Týmto sme ukončili zber dát. Stiahneme zdroj napätia, rozopneme obvod a zdroj napätia vypneme. Senzory zatiaľ nevypíname, neodpájame, aby nám Logger Pro neprestal reagovať. Pozrieme sa teraz na teóriu, vysvetlíme posledný priebeh funkcií na grafe. Teplotný súčiniteľ elektrického odporu, často označovaný ako alfa, je miera, ktorá vyjadruje, ako sa mení elektrický odpor, rezistancia materiálu vzhľadom na zmenu teploty. Tento súčiniteľ sa používa na popis teplotnej závislosti odporu vodivých materiálov. Matematicky je teplotný súčiniteľ definovaný ako zmena percentuálneho odporu na stupnicu teploty. Vzťah medzi zmenou odporu a zmenou teploty je matematicky vyjadrená ako delta R sa rovná R začiatočná krát alfa delta T. Vidíme, že zmena teploty a zmena odporu by mala byť úmerná. Z tohto si vieme vyjadriť delta T ako delta R lomeno R začiatočná krát alfa. Teplotný súčiniteľ odporu si vieme v tabuľkách nájsť v stĺpci vedľa merného elektrického odporu a vidíme, že má hodnotu 4,4. Netreba zabúdať ale, že tieto hodnoty sú ešte vynásobené krát 10 na minus 3. Pri zmene rezistancie z 60 ohmov na 180 ohmov, čiže o 200%, sa zvýši teplota wolfránového vlákna takto 180 minus 60 lomeno 60 krát 0,0044 a dostaneme tú zmenu teploty o 454,5 Kelvina alebo stupňa Celzia. Ak začiatočná teplota, napríklad teplota v miestnosti, kde je žiarovka 20 stupňov, tak výsledná teplota wolfránového vlákna bude 474,5 stupňa Celzia. Teplota topenia wolfránu je 3422 stupňov, ktorá je oveľa vyššia ako táto teplota, čiže táto teplota ju zatiaľ nemôže poškodiť a z tohto dôvodu sa aj wolfrán nazýva ako kráľ ocele. Vráťme sa ku grafu. Výpočet rezistancie v tomto prípade nie je správny, lebo je určený ako priama úmera. Vidíme ale, že v našom prípade toto je krivka, teda dotyčnica v každom bode tejto krivky a dotyčnicou v každom bode tejto krivky je daná rezistancia. Keď si zoberieme napríklad horné body danej krivky a preložíme priamku, potvrdíme posledný priebeh, tak vidíme, že rezistancia v tomto bode je 169,5 VA, čiže ohmov. Ak presunieme tieto hranice na dolný koniec, tak vidíme, že na dolnom konci je táto rezistancia 157 ohmov. Skúsme teraz vypočítať rezistanciu, nie pomocou ohmového zákona lomeno I, ale pomocou dotyčnice. Urobíme to nasledovne, čiže klikneme na dáta, nový vypočítaný stĺpec a vybereme si
rezistancia dotyčnicou. Označíme si ako R a môžeme si do zátvorky dať, že dot ako dotyčnicou. Jednotku si vybereme veľké grécke písmeno omega. No a ako výraz si zoberieme ako zmena, čiže delta napätia, elektrického napätia, ktorú sme merali, deleno zmena delta elektrického prúdu. Potvrdíme. Teraz sa nám objavili odpory dané, čiže odpor mal hodnotu 157 až 269 ohmov. Aby sme to lepšie videli, vnímali, tak vložíme graf. A tento graf sa nám vložil počítač od zdroja napätia, ale my si ho upravme od veľkosti elektrického prúdu. Klikneme a dáme si ho od automatickej mierky od 0. No a vidíme, že pekne nám elektrický odpor pri zväčšení elektrického prúdu lineárne rastol. Môžeme si ho označiť a preložíme cez neho priamku ikonou prelož priamkou. No a vidíme, že nám preložil cez ňu priamku a tá priamka hovorí, že pri nulovom elektrickom prúde malo vlákno wolfránu odpor 78,58 ohmov. Smernica nárastu je 5637 ohmov na každý 1 ampér, ktorý bude prechádzať. Môžeme pristúpiť k výpočtu zmeny teploty, čiže zase použijeme na to tabuľku, data, nový vypočítaný stĺpec, ako názov si dáme zmena teploty, označíme ho veľkým písmenom delta T, jednotku zmeny môžeme udať v stupňoch Celzia, ale rovnako i v kelvinoch. Aby sa nám veličiny nemiešali, tak budeme mať určité hodnoty v čitateľi a určité hodnoty v menovateli. Tieto si dáme do zátvorky. Čiže zoberieme si najprv rezistanciu, ktorú sme určovali dotyčnicou, ale v čitateľi má byť delta R, tak odčítame od neho začiatočnú hodnotu, ktorá je 78,58 ohmov a rovnako v menovateli budeme mať začiatočný odpor, čiže 78,58 ohmov krát hodnotu 0,0044, ktorá je koeficient alfa pre wolfram. Potvrdíme, hotovo. Vidíme, že sa nám v tabuľke objavilo, že teplota sa zvyšovala v porovnaní k tej začiatočnej teplote na 229 až na 552 stupňa Celzia. Aby sme to lepšie videli, vieme to teraz za tú zmenu vložiť do grafu, čiže klikneme na rezistanciu, vybereme viac a zmenu teploty tiež potvrdíme. Vidíme, že táto zmena teploty rastie tiež lineárne, môžeme si ju označiť a preložiť ňou priamku. A zase nás pýta počítač, cez ktoré hodnoty chceme, cez zmenu teploty. Potvrdíme, vidíme, že tá zmena teploty nám krásne
prechádza cez tú nulu, čiže bola izbová teplota pri začiatočnom a pri tých 5,5 V a pri prechádzajúcom prúde okolo 35 mA už je tá teplota naozaj že 550 stupňov. Aby tie grafy boli krajšie viditeľné, tak zmeníme farbu toho grafu napríklad na červenú, čiže klikneme na delta T, možnosti, vybereme si farbu červenú a môžeme si vybrať tiež plný kruh, potvrdíme hotovo. No a teraz vidíme, že táto závislosť je lineárna, teplota rastie so zväčšujúcim sa elektrickým odporom. Teraz sme na konci merania. Dané meranie uložíme ako súbor, uložiť ako, dám ešte plus DT, že sme tam dali aj zmenu teploty a uložíme. Týmto sme na konci merania. Vaša ďalšia úloha je zhodnotiť presnosť merania a zdôvodniť odchýlky, ktorým došlo počas merania.